Čaute ľudia a dneska budeme si zahrať platínu na 2. Dáme si. Áno, počuli ste správne. Dneska totiž pôjdeme hrať Fortnite Ranked. To som nevedel, že si mám. Najnovší update je, nie že najnovší úplne, ale je, nie že je update, bože. Dobre, to sa vystrihne. Star Wars? Je Star Wars, áno, season, na ktorú som sa nemoc úplne tešil, lebo nie je až taká dobrá. Ale verím, ja ešte tomu dám šancu. Dám tomu ešte šancu. No, sme v hre. Ideme si zahrať rankedy. Musíme počkať 47 sekúnd, či koľko to. Opa, zoberiem si. Prečo nie? Hehehe. Tašawa maj. Sem je Battle Bus a sem je taký menší V-Buck coin. Ukradnem. Vidíte, toto sú teraz rankedy. Reloads ranked. Tie sú dobré na to, aby ste mohli jednoducho flexiť, nič viac. Opa, najlepšia bojovkovnica drbla. Ojojojojoj, tak to máš huntingu. Obertos Banditos. Ojojoj, Bobertos Banditos. No. La policía, no. Cedric buď ticho. Ideme ho rozbiť. Opa. Dáme. Tá šauba ma... Joj, som si premenal debil jeden. Autistický. Opa. Dobre, skúsime. Čestka. Hell yeah. Kámo. Počkaj, tak toto tu vyhodíme, lebo toto tu je lepšie. Doriti s tým. Zajtra máme výlet, takže nemusím sa učiť. GG. A ja som úplne zničený. GG. No, sme sa nachodili. A potom pôjdeme s mojím bračekom hrať. Jupi. Braček, pozdrav do videa. Nehovor svoju identitu, hej? Lebo to je najhlavnejšie. Tak čau. Ja sa teším dosť, lebo my už natáčame druhé video. Opa. Dobre, už to Druhé ide. video natáčame, to je všetko. No. Prvé video bola skúška, to som testoval, nič som tam nehovoril nič. Trápas ako ticho, nič. Lebo sme sa bali, No, že nebal nás som takto sa. budú hovoriť v komentároch, že No hej, že komentáre. budú hovoriť, kde my 29. bývame a naše veci, vieš o tom. Ale to radšej ani nebudeme hovoriť, lebo to je naša identita. A to nikomu nechce. Ty vole, ja som frajer. Oj, ja nie som frajer. Opa, oja. Ulala, mamma mia.
Dostal? Koľko? Neviem. Pozor. Je to. Je von? Easy? Nie, to tento kar. Jaj, dostal fajnú. Výbornú. Dobre. Ja aj toto tu radšej zoberiem už aj rovno, aby nešli sem jedni žráči. Hej. Najlepšie, čo môže byť. Doslova. Mamutka. Mamutka a shotguna. Keď to takto tu máte, ako sem. Pozrite sa. Keď to sem takto tu máte, môžete mu dať shotgunu a zároveň i potom boom. Si môžete prepnúť na toto tu rýchlo, že dáte mu tak a dáte mu tak potom. To by bolo tak OP. 79, easy peasy. Iba sa rebutol a už hneď. OK. Come here. Come over here. Oh, hell yeah. My friend. Opa. Tam je dajaký frajerisko. What's up, Ferrari? What's Verara. up, baby? Buď ticho. Dostal fajnú, ale ja som dostal takú peknú. Už idú žráči. Opa. Tak sem nejdem. Big pot. Toto si ešte dám. Tak. Sa dohýlujem. Dobre, môžeme ísť. Opa! Jaj! Čestka, pepestka. Mytik. Nie je to mytika, ale ty vole snipa. Vždycky Legendary. hovoríte, že tam legendarka alebo mytik a potom dačo môže niekoľko šancí padnúť. Mytik. Legendary heal. Dobre. Výborné. Kde? Hore. No. Not bad. Opa! Ale auto shotgun. Opa! Ja. Aber to zvandy. Som slabý. Oh hell no, I'm going out. Go. Dostal? Easy. Easy peasy. Take it easy. Opa, stava. On to bude healovať. Mamutka. Stava. Počkajte, ja mám trik. Aký? Môžem jednoducho položiť. Opa. Kde tam je? Opa! Jasné. Žrači teraz pôjdu. Jasné. Jasné, ide naspäť. Akože. Hejzo. More penisy nebude byť. Ale celkovo dobre. Dačo máš. Dobre, dačo, hej. Dobrý ľud. Opa. No more reboots. OK. Skúsime to teraz takto. Ulala. No tak toto je najväčšie... Nepoviem to, lebo sme na YouTube. Ale zase je to dobre na diaľku. Je to dobre na diaľku, hej. Dobre to strieľa, ale zase na diaľku. Snipa! Je dobrá, ale zase keď si blízko na nič. Dobre, už môžeš byť Oni ťa tiško. vždycky zabijú. Už môžeš byť tiško. Hej.
A prosím, žiadne hejty, lebo ja sa fakt snažím, že mi dať čo dokázať v živote. Sa snažím. Plus. No hates. Double chang cookie. Opa. Jau. To je... Ja som cooked. No. Vybavené. Príď sem.